pracuješ ako realiťák, poisťovák, influencer alebo máš dosah na investorov, ktorí prenajímajú byty, domy, sklady, auta alebo jachty, pomôž im vyberať nájomné plne automaticky a bez starosti o pravidelné platby, účtovníctvo a dane. Je to jednoduché. Kúp si našu obchodnú licenciu a získaj svoj partnerský odkaz, cez ktorý, keď ukážeš Global Rent investorom, získaš percentá z ich nájmu, a to opakovane každý mesiac. Žiadna jednorázová provízia, ale pravidelný podiel pre teba z nájmu, ktorý sa bude vyberať cez Global Rent. Takto si zabezpečíš pravidelný príjem z prenájmu, bez toho, aby si musel vlastniť nejaký byt, dom, sklad, auto alebo jachtu. S obchodnou licenciou získaš aj prístup do tvojej členskej sekcie, v ktorej nájdeš videá a návody na to, ako oslovovať investorov a vybudovať si obchodnú sieť. Vlastne áno. V Global Rent si môžeš budovať sieť vlastných obchodníkov, ktorých keď zaregistruješ cez svoj partnerský odkaz, získaš až 50% províziu z ich licenčného poplatku, a to každý mesiac pravidelne. Teraz si predstav, že priemerne šikovný obchodník získa každý jeden mesiac 5 obchodníkov do svojho tímu a 10 investorov, kde každý má len 3 nájomné jednotky. Čo by to pre teba znamenalo? Posunul by ťa takýto príjem vpred? Nezlakni sa slova investor. Investor je vlastne každý majiteľ domu, auta, jachty, skladu alebo bytu, ktorý ho prenajíma dlhodobo. Napríklad majiteľ bytu, ktorý ho neprenajíma na víkend v nejakej turistickej destinácii, ale na dlhý čas niekomu, kto v byte býva. Tak poď začať s nami pracovať na tomto obrovskom celosvetovom trhu prenájmov a nezabudni si kúpiť svoju obchodnú licenciu ešte dnes.